Čaute, moje meno je Tima Pálková a dneska budem video natáčať ako čo som dostala na Vianoce. Áno, presne som už 9-ročná a mala som narodeniny 24. marca. Viem, že to už je, že som to už proste, že už, ako sa to povie, že už je neskoro do toho 24. marca, keď dneska je už 21. apríla a je sobota a ježiš a proste 24. marca som mala tie narodeniny. Ukážem vám, čo som dostala, takže ako spravím. Tu mám tento telefón. Prepáčte, že počujete zvuk. Toto, takýto telefón, ja som si nalepila aj také nálepky za mnou. Počkajte. Mám takýto telefón, dávam. Takýto je strašne dobrý. Mám ešte na novej fóliu. Napríklad, keď natáčam musically, tak ono strašne ani tak neseká. Na tom starom to stále sekalo. Čiže ja natáčam na tom tam a je dobrý. A strašne posvietí. Počkajte. Je strašne dobrý. Strašne mám všelijaký akože priestory a tak. Ozaj mám takú aplikáciu. Aj musically mám. Toto je moja sestrička. Toto som ja. Aplikácia. Ja vám ju ukážem. Je toto. Počkajte. Takáto aplikácia. To je toto. Proste potom. Proste len sa na tom odfotíte a môžete si upraviť tú fotku. No, ako s druhým. Som dostala takúto čelenku. No, to sa mi to už otrhlo. Tam bola ešte taká gulička. A to sa proste dáva takto. Počkajte. Ja vám to ukážem. A potom, že keď si ju idem dať dole, že keď mám rozpustené vlasy a už ju mám strašne dlho, no tak má z toho strašne dlho uši. To vypadá. Prepáčte za tie zvuky. A keď chodím behávať, tak ja si vždycky dám túto túto čelenku, aby mi nelietali vlasy. Prepáčte za tie zvuky. Počkajte, ja zatvorím okno. No, zavri sa. Šišmária. No, takže túto čelenku. Mala som všelijaké páry, mala som túto ružovú, potom som mala modrú, zelenú, žltú a ešte oranžovú a aj červenú. Takže 6 párov tam bolo a stalo to, tuším, euro. A to som si ja kúpila. No ako nedostala som to, ale ja som si to kúpila. Prepáčte za tie zvuky. Počkaj. Dobre, ako s tretím som dostala, už to hovorím asi druhýkrát, nevadí, som dostala takéhoto plišiaka. Predávajú ho v Kauflande, tuším, no.
myslím si, že v Kauflande to vám dojdú také listiky, že my sme mali 4. My sme mali 4 a toto stojí iba euro, takže toto vám v tých lístkoch je euro a vy si za euro môžete kúpiť takýchto plišakov. Ja vám ukážem všetkých, ktorých mám. Takže takéhoto. Potom musím ho ísť nájsť, ešte jedného. Potom takýto fialový. Takže toto je hroch, tuším, a toto je myš. Hroch a myš. A ešte dve. No, počkaj. Ešte sa chcem kúknúť, či kde sú. Potom ešte takúto kačičku. Ešte jedného. Takú kačičku, ešte jedno prasiatko nám chýba. Ešte prasiatko chýba. Že takáto kačička. Týchto troch. A platili sme 4 eurá. A týchto ešte idem jedného nájsť. No tak mali sme 4, ale nemôžem to nájsť. Takže nemôžem to nájsť. A možno keď to... Napíšte mi dole do komentára, že či chcete ďalší diel a ja to potom pohľadám. No tak vám ukážem aspoň takéto dve loptičky. Toto je môjho brata, a toto je moja. Takže je to takáto proste normálna loptička. Takáto loptička proste. Dá sa mať. Je to tu. Ivan. Ne? Tak. Je pekné. Po dvore. No. A ako... Počka, to bolo. A ako s piatým, už som to hovorila, som dostala taký balík týchto čokoládových čokoládových mincov alebo peňazí. Takže toto je proste normálne. Toto je iba obal tých 50 centov, vnútri je čokoláda. Proste to už každý poznáte. Stojí to ale okolo euro 69, takže euro 70. Ako šiestým som dostala aktivity hru. Toto je detská. Možno to poznáte. No, my sme to teda kúpili v Lohovci pri Tesku v Dráčiku. Stalo to Ivan 19,99. Ale my sme mali tú kartičku, tak sme platili 16 eur. Či neviem, ale 18 alebo 16 alebo 15 eur sme platili. Čiže toto a čiže predposledná vec. No, áno, predposledná. Som dostala takéto krásne veľké náušnice. A čiže sú pekné. Akože mne sa hodia asi. Si musím dať na tieto náušnice, pretože sa mi nechce stávať. Podľa mi aktivity. Aktivity vypadlo. Pretože som to mala toto na radiátore položené a to vypadlo.
Prosím to dole a ešte 8. vec. Toto bola 7, ešte 8. Som dostala takúto krásnu kabelku. Takúto krásnu kabelku som dostala. Počkaj, tu je žeba. Je krásna. Akože je... to nevidíte. Proste kabelku som dostala. Toto je kveravok. A je strašne dobrá. Môže sa dať aj zapnúť to. To sú také zapínatka. Dva proste tak. To zapnúť je strašne dobrá. Ja napríklad, keď mám telefón a nechcem, aby sa mi rozbil, že nemusím dnes tento kryt, tak proste si zoberiem túto kabelku a proste keď mi to padne, tak nič sa mu nestane. No a toto je všetko z tohto videa, dúfam, že vás pobavilo. Ak áno, dajte prosím like. Odber nemusíte dať, no keď chcete, tak dajte, a keď nie, tak kašlete na to, aj na ten like. Tak ja sa s vami teda lúčim a majte sa fantasticky, vypni sa. Čaute. Ale vypni sa. Čau. Alebo viete čo? Vypnem to. Čau.